Na čo ešte čakáme? Treba zavolať záchranku. To nech ti ani nenapadne. A čo, ak zomrie? Kiež by ťa pán Boh vyslyšal. Matka. Sergej, prestan do ňo štúchať. Čo je prejdená mačka na ceste? A však ten je už načisto vybavený. Zabil ho ten tvoj prášok. Nie, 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 tak to nemohlo byť len z prášku. Keby ho normálne dávkoval a nekombinoval s alkoholom, tak sa nemohlo nič stať. Veď som mu to povedal najmenej 100-krát. Koľko z toho prášku zjedol? Všetok. Všetok. A ešte som mu do neho primiešala aj svoje tabletky na upokojenie plus víno. Zorka, zbláznila si sa, veď ty si zabila človeka a dôkazy teraz budú ukazovať na mňa. Babka, slúbila si mi, že Vasilovi neurobiš nič zlé. No a čo som mala urobiť? Mala som sa za neho vydať? Boli aj iné riešenia, nielen vražda. Žiadne iné riešenia neboli. Buď ja, alebo on. Nič iné neprichádzalo do úvahy.